Pán Habo, ktorý vymenil kuchárskú čapicu za futbalového fanúšika. Ste z Jablonca, ste spomínali, a prišli ste podporiť svojich chlapcov. Hrajú dobrý zápas, ale teraz sa im nedarí. Čo vidíte to príčin? Momentálne veľa nahrávok a máme strevo nahrávky, keď chlapci sa snažia, ale útokujú to také chabé. Musíme sa to nejak vyšperkovať lepšie trošku. Super, Galactico sa predvádza takou tímovejšou hrou. Vy máte zase dobré individuality, špeciálne Lukáš Fekete, ktorý to celé ťahá. Je to vynikajúci strelec, pravím, útokuje sám, chlapci, oni doplňajú, takže buša, ale je to také stále slabé. Netrvali by ste si ešte sa pripojiť na takýto? Myslím si, že v mojom veku je úplne tak tých starých párov, akože už nie, v mojom veku asi, že keď ma tu tam stále, tak. Keď ste hrávali ešte ten futbal za Jablonec, tak hrávali ste záľubu alebo aký posun? Ja som bývalý brankár, takže ale ako stále mám tam bláka do toho hryska, tak jak kuchyny, tak aj na hrysku. Je to bláka, ale stále. Ďakujem pekne, teraz.